No, môj recept na zemiakové placky. Ostruháme zemiaky, do zemiakov primiešame korenie, soľ, cesnak, majoranku, vajíčko a potom pridáme ešte múku, zmiešame to spolu a robíme zemiakové placky. Na panvicu si dáme olej a v tom oleji vypražame placky. Po jednej strane, po druhej strane, no a tak dáme na tanier a dobrú chuť.